Vo vzdelávacom centre pre slovenské deti v Dubline sa v nedeľu 31. augusta zahájil nový školský rok. Vítam vás na tomto prvom dni, vlastne v začiatku školského roka. Viete, že ten minulý rok, alebo to, čo sme teda tých pár mesiacov robili, že to bol vlastne také pilotné obdobie, kde sme skúšali, že koľko si môžeme dovoliť a vlastne sme si aj svojím spôsobom zájme testovali, čo od seba môžeme čakať. Medzi tým, ako boli prázdniny, prebiehala komunikácia medzi Slovenským centrom a pani doktorkou Lásni Batovou, ktorá vlastne personálne zastrešuje ako priestor poradca tento projekt, ktorý je jediný svojho druhu na svete, čo sa týka slovenských komunít. V rámci tohto dňa bol pre deti pripravený zaujímavý program od súťaží až po diskotéku. Už tradične nechýbala ani tombola. Žiakom vzdelávacieho centra ostáva iba zapriať veľa energie a chuti pri vyučovaní. Pre Exilcast Laci Zimáni.